pri ďalšom dieli a končilo to tu. Minecraft som v podstate už dlho nehral, pretože ma začal baviť Harry Potter, ale som ho začal baviť, pretože mám jedného verného fanúšika, kamarát, ktorý vedel o tom prvý, ako točím, a jeho nebaví Harry Potter. Povedal mi to tak a povedal, že ho viacej baví Minecraft, ale neviem, mňa proste viac baví Harry Potter, ale keďže jeho to nebaví, tak som natočil Minecraft, aby som mal aspoň nejakého fanúšika. Ako vidíte, nemám tu tie stromy, ako boli v predchádzajúcom dieli, pretože som to zapol na 1.6.2 a mi to vymazalo. Čiže... Ale sú tu svetelné bugy, že tu tie stromy stále sú. Čiže musím to poopravovať trochu. Minecraft som už dlho nehral, ako si mohli všimnúť, týždeň, alebo neviem koľko. Tak dlho som Minecraft nikdy nehral, takú prestávku. Neviem, proste ma to nejak prestalo baviť, keď som začal hrať toho Harry Pottera. To... Vážne? Ešte ma spadol na jednom mieste. No. Pretože som začal nahrávať toho Harryho Pottera, tak ma to neviem nejak prestalo baviť, ale tie ukážky na Harryho Potteru stále nejdú. Ale napadlo ma jedna vec, ako to upraviť, aby to išlo, aby ste aspoň vy mali ten zážitok. Takže, povedz si, neviem, podľa mňa je Minecraft viacej nudnejší ako Harry Potter, ale dávam ohľad na svojich fanúšikov toho jedného. No, a mi stačí zatiaľ. Mám viacerých fanúšikov ako ja, môj brat. Mám ešte jeden odber s ľuďmi, ktorých nepoznám. Prepáčte. Možno budem tak trochu kašľať a mať taký hlas. Ale proste si to nedá nič spraviť. Prečo týmu boja sa nechcú despawnúť, keď je deň? Zajímavé. Tak. Dobre. Minecraft bude stále mať tak 15 až 20 minút. Ako som pôvodne plánoval... Nové kvetinky. Mohli by sme sa niekde zabývať, som rozmýšľal, ale... Neviem. Musím si nájsť nejaké pekné miesto, kde by som sa zabýval. Ja, ako som hovoril, už rád veľmi bývam na horách, alebo niekde v jaskyniach. Pre túto sériu by som si vybral radšej horu nejakú, aby to bolo vidno. V jaskyniach bývam väčšinou na serveri, kde si nemôžem dať resku, aby mi tam neponičili. Ale keďže tu hrám sám, tak tu si resku nahatávať nemusím a neponičia mi to. Neviem, proste musím sa zase rozohrať v tom Minecrafte, pretože tak dlho mal som už raz takú prestávku, ako to som ho nehral na pol roka, ale možno dneska nebudem taký vtipný, pretože sú všetci doma, ale ja som mal chuť na nahrávanie, preto to nahrávam. Neznášam tých malých, debilných zombíkov, pretože oni sa neničia, keď je slnko. A utekajú rýchlo. No, že ideme sa pozrieť nahoru. Aké to bude? Či tu je nejaké pekné miesto na zabývanie, alebo nie? Neviem, spravil som asi tú chybu, že som sa prepol 1.6.2 na... No, 1.7.2 na 1.6.2. Preto to vyzerá inač. To je zaujímavé, také hory. Idem za čo poťažiť také uhlie. Nepáčia sa mi také, akože... Dá sa to prežiť, ale osobne sa mi nepáčia také tuny kamenné hory. Pretože proste... Také to je divné.
Hoc, keď potrebujem kameň a mám silk touch, že si nemusím ťažiť, hoc silk touch tak rýchlo nebudem mať, ale predsa len je to tiež dobré, že nemusím ísť kopať do zeme, aby som mal nejaký kameň. Môžem si rovno poťažiť. Tak, proste, alebo keď minujem už na takých horách, nemusím, keď mám plný inventár, alebo mi dojde náhodou krompáč, tak potrebujem drevo na crafting table. A tak by som musel sa naspäť vrátiť a potom sa tam zase vrátiť, aby som sa mohol vyťažiť. A kedy by som to zase našiel, tak by to bolo zase blbé, kebyže tu je niečo také na povrchu, tak si to môžem hneď vykraftiť. Pôjdem tam, nazbierať nejaké drevo, vrátim sa, a nie to. Tu, na tento dosah, tu, to neplatí tam. A toto je dosť také. Potreboval by som železo alebo diamanty, lebo tým kamenným krompačom sa to kope dosť pomalej, keď porovnám s diamantovým. Vlastne nie je ani porovnávať, ale je to lepšie ako drevený. Počkaj. Skin som stále nevyriešil, ani to nemám v pláne, pretože mne to nevadí. A no, pokúšal som sa dneska to vyriešiť, ale mne to v podstate nevadí a keď vám to bude vadiť, tak mi to napíšte, ja sa pokúsim nejak vyriešiť. Ja som sa na to už proste zvykol. Netreba mi skin. Už ani ten skin, čo som mal na kanáli a na tých prvých častiach na minimalizáciách, ten už ani nebudem používať, bo som sa s tým zmieril, že ho nedostanem a že ho nebudem mať, ale proste treba sa s tým zmieriť. Toto vyzerá pekne. Tam ten kopček, ale tu čo je tam? What? Potom sa pozriem, čo musím toto. Slnko. Dobre, mám čas. Zapol som to až keď bude deň, aby ste proste nenudil by som vás počas noci a nemenoval. Teraz momentálne potrebujem nejaké ovečky na posteľ, aby som si mal kde vyspať. Dobre, trošku mi to laguje. Dobre, jedna vlna, druhá vlna. Prepáčte, mám trochu uchatý nos a vidíte, mohol by som si ten nos vyfúkať. Čakajte. Nemám teraz takú veselú náladu, ako keď som nahrával Harryho Pottera. Tie posledné dve časti, alebo tri. Ale to je aj preto, lebo nie som sám doma. A tak, kde to bolo? Tam tak, kde. Počkať. No, aha, schladný som. No. Ale počas toho, ako nahrávam, ste si mohli všimnúť, že už nerozprávam to svoje. Už som sa od toho odnavykol, pretože mne to dosť vadilo tiež. Kde to je? Až za tým, dobre. Dreva mám dosť. Ho zmenej ako predtým, to si potom poťažím. Toto video bude asi nejaké nudné, ale to preto, lebo som ten Minecraft už dosť dlho nehral. No dlho jak dlho, ale proste je to iné. Ahoj, a ty sa ako máš? Ako máš zlatú tvár? Skáp! Jaskyňa? To je len priechod, dobre, ale to sa mi hodí. Dobre. Uhle na začiatku je potrebné, hoc určite lepšie sa ťaží iným ako kamenným krompáčom. Dobre, starám na to, idem sa pozrieť na ten domček. Sa tam vôbec nejak dostanem. Mohol by som pozabieť krávy a vyrobiť si nejaké to brnenie. Už sa začína pomaly stmievať, ale mám vlnu a drevo. Kde? Bože. Čakaj, to si zoberiem.
Cítim sa už aj osobne lepšie pri tom nahrávaní ako zo začiatku. Dobre. Ja som to prešiel. Som lama. Už... To čo je to? Ďalšia nová aktualizácia? To som si nikdy nevšimol. Lilypady. Toto ja väčšinou využívam na farmy. Veď to potom uvidíte. Ja si to môžem zobrať. Čierne farbivo. Potom uvidíte, na čo to ja využívam. Keď tam bude nejaká ženka. Ha? Tak ha, ha. Haló, je niekto doma? Kvetinač. Ja neviem stále, jak sa robí kvetinač, že to je od 1 k 4, ale... Niekto doma? To je tvoj dom? Wow. No, toto sa mi hodilo, to tiež neviem, jak sa vyrába. Myslel som, že to bude nejaká čestka, ste ma sklamali. Dobre. Nemám. Čo mi netreba? To gravel mi netreba. Kvetinač je veľmi. Alebo vidíte, tu sa... Nebudem to ničiť. A... Môžem sa tu v podstate zabývať. Zo začiatku. Netreba. Pretože stavať dom... Vlastne, alebo nie, ale aspoň sa tu vyspím. Túto noc. Dobre. OK. A to je jedno. To je spruce. No to sa mi bude hodiť. Spruce wood. OK. Čiže vykrafím si posteľ. Tak. Tak. A vyspím sa. OK. Neviem, ako dlho nahrávam. Ale toto ma tu dosť prekvapilo. Taký príbytok. Menší, aj so prasietkami. Ktoré veľmi milosrdne zabijem. Hlavne milosrdne. Vyzerá to dosť blbo takto. Ale... Musíte tiež povedať, že toto drevo je oveľa krajšie od tohto dreva. Aspoň sa to stá. Alebo vieme to tu celkom pekné. Zabývam sa tu. Je mi ťažké rozhodovanie. Mohol by som sa niekde zabývať, ale... Alebo viete čo? Je to možné, že sa tu zatiaľ podám tieto čestky. A... to... No použil. Tak čo už. Nie je to až taký zlý nápad sa tu tak zabývať. Len to, že nemám spruce wood. No dobré. Ale zase tamto premiesňovať veci. Aha, jak sa ja tam dostanem naspäť. Som trošku nedomyslel. Trebalo by do normálneho Minecraftu spraviť niečo ako batohy. Ako Hexite. Že si tam dám veci a proste idem. Hoď je to na koňoch, ale ja koňa nemám. Mám príliš veľa vecí nepotrebných. Čiže toto si zoberiem. Serem na to. Nebudem tu bývať. Toto mi netreba. Kvetinky si pochádzajú, myslím. Ja to nejak prestrihnem a vrátim sa k vám, keď to dostavujem, takže zatiaľ sa majte. OK, takže ja som späť. Zboral som to. Mám dosť vecí, som si pozberal aj klej. Ktoré bude mi treba a môžeme pozerať ďalej, že kde sa zabývam. Pretože toto spawnovacie miesto, ako som to ja nazval, čo to aj je, ale
sa mi veľmi páči. A je tu toho pomerne dosť. Je tu dosť prasiat. Čiže mám čo žrať, už mám 23. Workshop, alebo jak sa to volá? Neutekaj, ty svinia. Ty svinia. Teba hovorím. Teraz jak? Dobre, dobre. Už sa začína stmievať. To nie je dobré. This is very bad. Bad idea. Nie bad idea, to je jedno. Viem hovoriť po anglicky, ale... nechcete tam mi. Rozmýšľal som, že budem natáčať aj anglické videá, ale na to zatiaľ nie som pripravený. Prv by som chcel tie slovenské a potom by som začal predsa len tie anglické točiť, ale to pochybujem. Na to sa odhodlám, keď tu budem mať aspoň tých 2000 odberateľov, čo bude o 2 roky, podľa mňa. Slovensko, také... Nemá veľa známych youtuberov. Má ich pár, ale... Napríklad Gogo, Selasi, Zdochlejak, ale... Slovenské videá nepoznám žiadneho Slováka. Gogo teraz sa začal, ale nechcem mu robiť reklamu. Len tak do srandy. Takže tu nevidím nič také pekné. Na planine veľmi nerad bývam. Tu pri tých lesoch sa chcem usadiť. Ale potom si chcem niekde nájsť aj tú akáciu a vyskúšať, neviem čo moc. Oranžové dvero. Bože, už neviem hovoriť. Oranžové drevo, neviem na čo sa mi tak bude hodiť. Buk, lak, alebo veľká diera. Vidím to tak, že by som mohol trošku porešiť tie svetelné bugy. Lebo to zombíci skrývajú pod ničím. Pochopil, že ako to... Nie. To... Vážne? Okej. Jeden poriešený. Creeper. Teba nemám rád. No! Dobre. Niekedy ma ešte raz zapališ, tak sa nahnevám. Nikdy ma nezapalil žiaden zombík. Co to bol prvý? Idem sa pozrieť na ten book, alebo luck, alebo čo to bolo. Nie, nechcem skeletonov. OK, idem sa pozrieť tam na túto horu, veď tam som zaraz bol. Dobre, momentálne neviem, kde som bol. Kde som začal... Kde som mal tú jaskyňu? Niekde tu. Sú stále tie. OK, som vyriešil. Huba bez stonky. Potrebujem nájsť. Nie, to mám sa. To je tu. Jo. Poznávací bod. Ha. A teraz kde? OK. Ja som to zahrabal. Bože, ja som debil. Ale viem, že to je niekde tu, to je úspech. Nie. Nemám lopaty. Ne. Tá huba. Tuto niekde bolo. Keby ja znal, že kde to bolo, som normálne, že pán. Niekde tu. Niekde tu. Niekde tu. What? Dobre, tak tu nie.
ani okolí niekde tohto tuny. Čiže... A... OK. Vidím to tak, že v tej českej nič nie je. Čiže si to môžem pekne, krásne všetko zobrať. Len kebyže mám kam. Kaldron. Jak sa to vyrába? A toto budem potrebovať. Plot nebudem potrebovať. Toto si vyrobím, toto si vyrobím. OK. Takže v tomto dieli sme... tam to vyzerá pekne. Dobre, pôjdem tam a ukončím to. Vieme, že pomaly končí. A pomaly skončím, pretože tento diel sa mi zdá už pomerne dlhý. Je to jeden z tých nudnejších dielov, ale pokúsim sa to, že hovorím, pokúsim sa to a nič nespravím. Na budúce to bude lepšie, už to musím povedať takto. Pretože keď hovorím, že sa pokúsim, tak hovno vyriešim. No, jeden problém som vyriešil. To bol veľmi dobrý problém, ktorý som potreboval vyriešiť s tým bandikamom. To sa mi veľmi páči, že som to vyriešil. A bol som nadšený z toho 2 dní, nie 2 hodiny, ako som pôvodne myslel. Že preto som natočil aj viac tých vtipných, no, aspoň pre mňa vtipnejších videí. Pre toho môjho verného fanúška, svinia. Ale ja som sa pri tom dosť bavil. Čiže už som aj vám hovoril, že keď sa vám to páčilo, tak dajte like, ale keď sa vám to nepáčilo, nedajte nič. Proste povedzte, že to je nudné a povedzte, ponadávajte mi, že Jake, prestaň robiť videá. Ja prestanem, ja s tým nemám problém. Ale keď mi to vážne niekto povie, ja sa s tým zmierím, to čo vyzerá pekne. Ale zabývam sa. Wow, tam vyzerá pekne. Je tu brzové drevo. Tam ďalej je tamto drevo, ešte tam sa pôjdem pozrieť potom. Tu je Sprucewood. No, pekné. Nejaké. Tento svet sa mi páči. V takom perfektnom svete ma už dávno nespavnul. Aspoň myslím. Tu už nič pekné nie je. Taký pekný. Nech si potom poberiem možno, keď sa mi bude chcieť. Mám miesto? Dobre. Toto ide tiež len tak po 16, myslím. 16 sneží. Hej. OK, to ma sere. No dobre. Takže pomaly by sme sa mohli rozlúčiť. Dúfam, že ste sa v tomto dieli bavili a majte sa krásne a čaute.